Vo štvrtok 2. decembra v tabačiarni Holíckeho zámku posledný krát zasadli poslanci mestského zastupiteľstva. Rokovanie otvorila a celé viedla zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Vítam vás na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Vítam inak aj zástupcu okresnej prokuratúry pána doktora Peča, nakoľko predmetom rokovania je aj prerokovanie protestu prokurátora. Na programe rokovania zastupiteľstva bolo 27 bodov. Jedným z hlavných bodov programu bolo číslo 13, a to návrh programového rozpočtu mesta Holíč na rok 2022 až 2024. Taktiež bol v bode číslo 3 prerokovaný protest prokurátora proti VZN číslo 115 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Žiaduce a vzájomné zachovanie právnej istoty je mesto povinné taxatívnym spôsobom vymedziť osobitné užívanie verejného priestranstva. Preto mesto nemôže nariadenie ponechať tento otvorený demonstratívny výpočet, ako k tomu došlo v uvedenom prípade. A sledom na uvedené navrhujem, aby mesto zrušilo uvedený článok nariadenia VZN a nahradil ho novým. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo vyhovuje protestu prokurátora. Spisová značka tak, ako je uvedené číslom zo dňa 25.10.2021. Prosím, hlasujme. Mestské zastupiteľstvo na svojom rokovaní rozhodlo vyhovieť protestu prokurátora zo dňa 25. októbra 2021 hlasmi všetkých 14 zúčastnených poslancov. Diskusia sa rozprúdila u bodu číslo 10, a tu návrhu dodatku číslo 1 k VZN číslo 115 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, ktorý obsahoval návrh na zvýšenie ceny z 29,17 € na 34,89 €. Správa, ktorá úzko súvisí s navrhovanou úpravou poplatku za odpad, predložila na rokovaní poslancom inžinierka Straková. Dostali ste dve správy. Jedna je vyslovene finančné vyjadrenie, kde vlastne ten kuchynský odpad stojí veľa. To vám poviem na rovinu, je to strašne veľká pálka, keď si to prerákam na tony. Ale musíme to robiť. Druhá vec, strašne sa nám tam navýšil vlastne zákonný poplatok, ktorý minulý rok sme platili 12 €, teraz tých 18, a keď som to zrákala dokopy, je to rozdiel 18 280 €. Ktoré vlastne doplácame oproti minulému roku, tiež je to dané zákonom. Takže zrákame si 70 000 plus 18 000 plus nejaké drobné, už to mám skoro 90 000. Navyše, tenko rok, keď sa bavíme. Čo sa týka, keď si pozrite tie váhy, drobný stavebný odpad, mesový komunálny odpad, krolilinka pomalinky klesá, vlastne drobný stavebný odpad dostáva na tej istej miere a poslednej tabulke máte štatistiku oproti rok 2016-2020. Čo ide na skladku, mierne všetko klesá, okrem objemného odpadu, čo je zaspomím dobre, lebo nekončia nám tie sedačky v lese, čo bol dosť veľký problém. A zmesový komunálny odpad je poskytne na tej istej úrovni, ale viac sa vykredí. Plastky porovnaní o pomaly 41% viac vykredíme váhovo oproti roku 2016. Len aby ste vedeli, Skara Ľubomňa, 16 340 obyvateľov nemajú žiadne nádoby čipované. Poplatok schvaľujú na 32 €. Revúca, 12 828 obyvateľov nemajú žiadne čipovanie nádob. Poplatok majú 30 €. Byča, 11 318 obyvateľov, nemajú čipované nádoby, poplatok majú 34 €, ale oni postupne budujú polopodzemné kontajnery z vlastných financií. Myjava, 34 €, nemajú čipované nádoby, jedine Kolárovo, 10 696 občanov, tam to zavádzajú od tohto roku, vlastne od roku 2022, ale idú na to postupne. Takisto niektoré skloiska majú uzamknuté, tam to očipujú a vyslovene to bude bykovka táto. Tie, ktoré nemajú uzamknuté, lebo nemajú na to dostatok financií, tak to pôjde na osobu na rok. Poslanci hlasovaním rozhodli, že roku 2022 sa poplatok za komunálny odpad nebude zvyšovať a teda ostane v pôvodnej cene ako v roku 2021. Zvoz biologického rozložiteľného odpadu máme zakomponovaný od 1.7.2021 a vlastne vytvára nám položku 70 000 € v rozpočte. To znamená, že pokiaľ sme my neprijali zvýšenie poplatku za komunálny odpad, budeme musieť vytvoriť od 1. januára v ďalšom roku zmenu v rozpočte a nájsť sumu, ktorou by sme alternovali, aby dokázali vykryť náklady na komunálny odpad.
Na rokovaní boli prejednané a schválené aj ďalšie body programu, ako uskutočnenie 9. a 10. zmeny rozpočtu roku 2021, návrh na schválenie prijatia kontokorentného úveru, návrh VZN o určení dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka škôl a školských zariadení na rok 2022, dodatok číslo 4 k VZN číslo 72/2011 o príspevku na spoločné stravovanie v meste Holíč a taktiež majetkové prevody a interpelácie poslancov. Záver viac ako trojhodinového rokovania ukončila zástupkyňa primátora. Plánovali sme v rámci kultúrnych a spoločenských aktivít realizovať, aj sme rozrobili niektoré aktivity, čo sa týkalo napríklad Mikuláša, ktorého sme dávali na stredu, pardon, na 3. piatok, aby sa zrealizoval, a či to aj postupne program v adventných dňoch, posledné dva víkendy, ktoré mali byť predvianočné, naplnené programom. Bohužiaľ, situácia je taká, aká je, tak vás požiadam, aby ste aj potom možno známym a blízkym spomenuli, že bohužiaľ veľmi radi, ale nemôžeme tieto aktivity za žiadnych okolností realizovať, tak maximálne sa môžete prísť na vysvietený zámok a na námestie na Betlehem. Takže to len toľko z hľadiska situácie. Pokiaľ nemá nikto nič už do diskusie ani do bodu rôzneho, ja vám ďakujem za vašu účasť, ďakujem vám za priebeh rokovania zastupiteľstva. Prajem vám v prvom rade veľa zdravia, pohody, vnútornej energie, rovnováhy, aby ste mali naozaj príjemné prežitie vianočných sviatkov a hlavne všetkým pokoj do duše, lebo si myslím, že to je pre mňa hlavne prioritné. Ďakujem pekne a prajem pekný večer.